V minulom videu sme si ukázali, ako zozbierať mach, ako si ho pripraviť a ako ho môžeme potom aplikovať. V prípade, že ten mach je už trošku vyšší a jednoducho nechceme, aby bola taká hrúbka, dá sa aj ako keby naočkovať do pôdy, to si ukážeme teraz, aby sme získali taký prirodzený vzhľad nízkeho machu. Toto je napríklad mach, ktorý je starý asi 1 mesiac. Takže ide to rýchlo. Toto už je mach, ktorý je tam pol roka. Takže ideme na to, ukážeme si, ako sa to dá urobiť. Tu vidíme, aký je ten mach už vysoký a nie je vhodný na bonsajovú misku. Takže dá sa to veľmi jednoducho urobiť tak, že ostriháme tieto vrchy, posledné 2-3 mm. Len takto sa to pekne nad ten substrát môže rozhodiť. A za 3 týždne sa to pekne chytí, začne sa to zlievať. Do pol roka aj skôr je tam kompletný zamachovaný vrch, ktorý je nízky, prirodzený. Takže ak sa toľko neponáhľate a nezozbierate nízučký pekný mach, ktorým to môžete komplet prikryť a mať to hotové behom 1 týždňa, tak môžete vyskúšať aj túto druhú variáciu, že ten mach kompletne pekne nastriháme. Nie je to nič zložité. Takto sa to tam zapraví, poleje a za 2 týždne už to začne pekne rásť. Takže to je zatiaľ všetko.